Kamoši, čaute. Čaute. Máme pre vás fantastickú akciu. Nachádzame sa momentálne v parku pod Borovicou, kde bývajú tie najlepšie rybárske tábory. No a my hľadáme jedno dieťa zo sociálne slabšej rodiny, ktoré od nás získa týždenný pobyt v tomto krásnom areáli počas letných prázdnin júl alebo august na detskom rybárskom tábore. Okrem toho dostane toto dieťa od nás kompletnú rybárskú výbavu, ktorá mu ostáva, a dostane takisto od X arény vo Zvolenie party balík pre 12 osôb. Každý z vás, ktorý sa zapojí do tejto akcie, tak budeme z vás všetkých žrebovať a jeden vyhrá dvojdňový pobyt pre 2 osoby v tomto krásnom prostredí. A každý z vás, ktorý má dieťa, tak máme ešte zo pár voľných miest pre deti v tomto rybárskom tábore, ktorý sa nie je len o rybárstve, a Luky vám v dlhšom videu, ktoré bude dole, povie, o čom všetkom je. Tak. Krásny deň vám želám. Ahojte. Čaute. No, teraz dobre.